Keď sa spýtaš, že prečo to vlastne je tak, že čo sa deje v starobe s našimi umelcami, ja si myslím, že tam je jeden problém, že im sa počas toho života v tej 50-ke alebo ja neviem, 60-ke nedostalo taký ten pocit zadosťučinenia, vieš, potlapkaných to po pleci. Tak, teraz tu máš výstavu v MOME, alebo tu. Alebo aspoň monografiu. Alebo aspoň monografiu a oni stále ako keby, vieš, súťažili. To je, neviem, to je taký len môj určite je veľmi, pocit veľmi z toho. A keďže som absolvovala pár takých návštev tých ateliérov starších umelcov, tak to cítiť jednoducho. Tam je ten pocit nenaplnenia, že to prostredie, v ktorom sa oni nachádzajú, ich stále nepochopilo. Proste, že oni sú niekde ako keby, no sú nedocenenia, to je tak. Áno, tak je pravda, že v 50-ke na západe už máš 3-4 monografie, no, už v podstate môžeš mať niekoľko metód na zeranie na... Keď hovoríme o tej prvej lige, tak má svojich zberateľov, má svojich galeristov, proste no. si drží ten taký ten status toho umelca, teda v tej ideálnej polohe, hej, zase máme druhú, tretiu, štvrtú ligu, takže väčšine zamestnaní čašníci. Tak sú možno spokojnejší Možno, že. Ale je to ako, je to taký symptom našej scény, jednoducho to my dvaja to určite nezmeníme. Úžasné je, keď ten starnúci umelec objaví v sebe tu ten pocit, poviem, harmóniu a radosť zo staroby, ale to by som si teda želala aj ja, ale je to asi hrozne komplikované a ťažké a vtedy to dochádza, možno. Teraz rozmýšľam, ale rozmýšľať v rýchlosti, to sa nedá, že kto z našich umelcov to dokázal urobiť takú tú záverečnú bodku posledných, Pašteka možno, ale on umiel predčasne, krásne. On to tak úplne neplánoval. Tá rozpievajúca abstrakcia. Tak niečo dospel. Môžeme povedať napríklad Urbásek, takisto zrazu také tie lirické polohy boli až, čo sme sa nečakané pre neho. Áno, tam asi tam. Ale tiež umiel predčasne. By sme si spomenuli na viacerých, ale no škoda. A myslím si, že v priebehu ďalšej budúcnosti sa to určite nezmení. Ako vieme, tak naši umelci zomierajú v 35-ke. Pretože tak Oskar Čepan, alebo čo je, že 35 a potom už neviem, či existuje nejaké zvýznamnenie umelca 40-tníka, 50-tníka, takže neviem, no oni to je, pozri sa na Ruda Sikoru, no to je proste, to je uličný bojovník, no. Stretne, že on ide, sústavne máš pocit, že je v akcii ako 20-tník. No, tak zase týmto je tá jeho rola, je neopakovateľná no. v tejto spoločnosti. Je to tak, že asi nám tým pádom chýba jedna etapa tvorieb umelcov v tomto zmysle. Áno, či sme my aj vôbec zvedaví, lebo v podstate aj my a tiež podliehame takým tým my si ich uvedomujeme, to klíše tých určitých scenárov. Ja sa teším na nové várky študentov, teším sa na raz, čím ma prekvapia. Viem byť nadšená niečím novým a iným, čo sa potom samozrejme veľakrát ukazuje, že nie je ani nové a iné. I keď veľakrát možno aj áno, ale ako keby sa mi už nechcelo vstupovať do problematiky alebo do ateliéru umelca, ktorý treba už má tie dve menšie monografie, alebo jeho dielo mám napozerané, alebo starší kolegovia alebo rovesníci už písali o ňom, si poviem, no čo by som ja ešte o ňom mohla to možno, napísať? Možno to súvisí s tým, že u nás sa strašne verí v ten kánon, že jeden sa napíše kánon, tým potom ako fajka, už je to vlastne vybavené. Rudolf Fila. Myslím, že nám teraz tento problém sa otvoril. Ja som mala trocha to šťastie, teda ešte ten projekt nie je dokončený, že som pred jeho smrťou mohla navštevovať rodinu, robili sme taký jemný súpis, čo tam zostalo. A bolo to na jednej strane zaujímavé tým, že som ešte mohla komunikovať s Rudolfom Filom, ale tým, že už bol chorý, tak naozaj nevstupoval veľmi do toho nášho dialógu. Bola to také spomienky skôr, keď som zapla taký ten gombíček a naraz spomínal, ako to bolo v 50., 60., 70. rokov. Ale naraz som si tam poobjavovala kopec zaujímavých vecí, ktoré možno, aj že tam už nebolo to tutorstvo toho Ruda Filu, tak som už ich videla v iných súvislostiach. Možno, a teraz mám taký pocit, že tú skúsenosť budú mať aj ostatní kolegovia, ktorí budú mať chuť sa do toho pustiť, ale zároveň, teraz aby som dokončila, nadviazala, tým, že už existuje Mojžišová monografia, myslím, Jana Geržová už ako keby do toho kontextu tak zapojila, zároveň on má tých svojich žiakov a to mivo okolo neho je také uzavreté, že tam ako keby tam treba naozaj preorať a otvoriť tie brány a ináč možno, neviem ešte ako, ale inak. To chce, to neviem, nám veľa. To sa otvorila sa nám týmto
samostatná otázka číslo 2, ovšem. Ale myslím, že nám to nevadí, že kľudne, kľudne prejdeme tam. Tak ja iba formálne privítam XT pokračovanie cyklu našich dialogov, projektu Stana Maslára. Povedali sme si s Beatou Jablonskou, že urobíme taký rozhovor, ktorý môže byť ako keby takým predelom v tom zhromažďovaní ďalších rozhovorov. Medzi tým niektoré sú zverejnené, niektoré ešte čakajú na spracovanie. A že by sme možno, že mali možnosť nejako zbilancovať to, čo doteraz sa povedalo, keďže my máme ten luxus, že už sme mohli vidieť aj tie, ktoré ešte nie sú. Tie rozhovory, ktoré ešte nie sú zverejnené. Dobre, prešla si týmto veľmi, veľmi plynulé a prirodzene k tej našej otázke, aká má byť monografia dnes. Že vlastne sme si tam tak stanovili v tých poznámkach našich provokatívne otázky, že či má byť súčasná monografia ako pomník, alebo ako kontext, alebo ako dokonca kritika v prípade toho Alexiho, čo je vlastne, lebo OK, na jednej strane je to, čo hovoríš, že je ten kanon napísaný. O Filovi napísalo niekoľko monografií, niekoľko starších konzistorikov, respektíve členov už takých ako keby seniorskej generácie, ak to tak možno povedať. Na druhej strane tí ďalší tým pádom majú pocit, že už, ako si povedal, no čo by som už tomu ja teraz ako keby pripojil. Lenže to práve v tomto práve je. Že pokiaľ tí ďalší nepripoja, tak ten človek zostane v podobnom uzatvorení, ako keby žil v 17. storočí, hoci zomrel pred mesiacom v podstate. Že ako teda, ako sa zmení dnes, kedy máme čas si listovať tú obrovskú monografiu, tú heroickú knihu, ten panteón toho autora? Ja si myslím, že čas monografiou neskončil. V podstate my ten čas, teda tí ľudia, ktorých sa o to zaujímavé, radi listujeme monografiami, zase tam si aj ten obraz, vlastne tú tvorbu môžeš napozerať, môžeš sa k tomu vrácať. Ale samozrejme je otázka, ešte len poznámka na okraj, my sa rozprávame krásne, tak zmierlivo, my keď sa rozprávame mimo tohto kontextu, my si skáčeme do reči, my sme tým utíšení, je zaujímavé. To je to pietné miesto na pozadí Tadeuša Kantora. Tak teraz tak utíšené, teraz hľadám myšlienky a tak si ich češem. A tak si myslím, že monografia je veľmi dôležitý, ako je súčasť toho umeleckého sveta. Ja milujem svoju knižnicu alebo knižnicu priateľov, kde naraz vidím tie monografie a podľa toho si urobím obraz veľakrát, že čo majú radi. Rada si v nich listujem, dokonca ja si aj počiarkujem, si píšem do knižky, lepím si tie papíriky, čiže vraciam sa, keďže je to veľakrát živý materiál, ja s ním pracujem. Že čas monografie je dôležitý. Dokonca si myslím, že aj keď sme troška v rámci tých našich predchádzajúcich rozhovorov, tak troška ironicky a pejoratívne sa vyjadrovali o tých opulentných monografiách a takých tých hagiografických ako vytvárania svätých, aj tie musia byť. Lebo ty potom môžeš na ne reagovať. Ty už nemusíš písať tie, že majster sa narodil vtedy a vtedy a naozaj. A ty už môžeš proste do toho ísť troška kriticky. Áno, ale väčšinou do toho nepôjde, pretože má pocit, že ten kanon je napísaný. A my sme spomínali, a ty si teraz sa vrátil k tomu Aleximu, ku mne sa dostala do rúk monografia, ktorú napísal Jano Abelovský v roku 2008. Bolo to a financoval ju, ale pravdepodobne zadal Kvex, čo myslím, že vlastní pán Hanzel, ktorý je aj veľký zbierateľ Janka Alexiho. Čiže tam asi úloha toho zadávateľa bola jasná, ako by aj povýšiť teda ten jeho zverateľský segment a ten Jano Abelovský naraz mal komplikovanú úlohu. Pritom už myslím si tiež, neviem, či je niekoľko monografií, ale aj taká jedna z monografií Veselého, teraz aby som bola v roku 67, neviem krstné meno, ale vyšla monografia v roku 67, o Jankovi Alexim. A Jano Abelovský, aj znalec toho diela, aj vlastne jeho diela, aj je to vlastne človek, ktorý sa dennodenne potýka s týmito našimi modernistami, naozaj pristúpil k tomu veľmi zaujímavo. Prvá kapitola tejto veľmi obsiahlej a veľmi dobrej monografie sa volá Problém Alexi.
vstupuje do ňa takým tým, taký ten osobný kanál, kde opisuje situáciu, že v 80. roku ako mladý LSNG robil výstavu súbornú, monografickú Alexiho a naraz, keď si tie diela poukladal, zistil, že naraz Alexi ako moderný umelec neexistuje. A on ako modernistický purista, mladý kurátor, naraz zvedal, nemám čo vystaviť. A veľmi zaujímavým spôsobom, kritickým spôsobom pristupuje tak postupne k výkladu jeho diela od toho, že naraz toho programového modernistu, ktorý ešte mohol byť tak do roku 1940, sa naraz vytvára, prerodil ten Alexi v človeka alebo v umelca, ktorý proste kompiluje a proste sa stáva sa tradicionalistom a on to vysvetľuje. A tam je ten prístup zaujímavý, že on je vlastne kritický, neponižuje nejakým spôsobom dielo Alexieho, možno ani zadávateľa, ale obhájil proste svoj taký ten výskumnický post, čo bolo úžasné čítanie a pre mňa také poučujúce, v podstate až taký učebnicový text, to je až príliš, a možno chválim. Výborný je tam poznámkový aparát, milujem čítať, tak sú výborné poznámky, že máme ako vlastne paralelný text, je výborný. Takže aj tak sa dá, že nazvem problém, mám problém, ale neviem, či sa to dá. Keď žije umelec? Toto vyzerá ako ideálny stav. Áno, keď je žijúci umelec a v prípade, že ten žijúci umelec aj financuje tú knihu, alebo spolufinancuje tú knihu, tak toto sa môže javiť ako problém. Ty si to zažil a ja teraz vlastne, ako keby ti teraz nahrám, že si to vlastne zažil s Haberernovou. Mm-hmm. Neviem teraz, kde, možno, že by si nám to mohol trocha tu prerozprávať, kde vznikol ten základný bod, že kde vznikla potreba. Ja len kým ti dám slovo. No. Vieme, že Mina Habernová bola vždy ako tá poznámka na okraj. Vždy bolo aj v rámci veľkých prehľadových výstav alebo iných publikácií v rámci SNG, tak bola, že áno, aj bola vystavená, že všetci boli naši umelci konfrontácia a tak ďalej a iní, ale bola aj spomenutá, ale vždy bola ako keby okrajová záležitosť. Ty si ju naraz vytiahol a tak si ju v podstate dal do určitého kontextu, ale akoby paralelne tú Miru si jednoducho postavil do situácie, ktorá tu vznikla. A ja teraz sa vlastne ma zaujíma, že je to tak, že aj toto je možný spôsob písania monografie, ale tam si tu ako keby tú umelkyňu, o ktorej si ju tak nejakým spôsobom predvaril, alebo že ona bola uzrozumená, ako, že jednoducho nebude, ty si nevytvoril pomník. Možno zase síce si ju vytiahol do zabudnutia. Nie, určite som jej nevytvoril podľa všetkého pomník. Možno, že teraz sa jej deje práve v galérii mesta Bratislavy, kde sa jej výstava chystá z veľkou knihu. Ako samozrejme, že určite pre umelca má väčší význam veľká kniha. A tá iniciatíva k vzniku tejto knihy o Habernovej išla od nej. Marian Veselý sa volá ten. Ja som sa... Aby sme, lebo to je ako odkaz pre kolegov, že vieme. To je Mira Habernová. Ja ťa počúvam. Že vieme si spomenúť po 15 minútach. Ženy majú tri roviny. že si vieme po 15 minútach spomenúť na niečo. Mira Habernová. Nie, ale tam ten podnet išiel od nej, ale faktom je, že... Dobre, pre konzistorika je najlepšie nájsť takéhoto človeka na okraji. Pretože ten človek na okraji nie je vôbec spracovaný, však ona mala v podstate... Zo pár textov v novinách, katalóg vôbec žiaden. Nemal by som, že nie. Vedeli sme, že robí nejaké, ja si pamätám, že mäkké plastiky som tak ako mala, že je tam pohuje. Ja som od nej raz získal v rámci akvizícii galérie mesta Bratislavy dielo. Áno, tak to vzniklo. A myslím si, že tam do toho vstúpil aj taký ten element, že mladý začínajúci kurátor ju navštívil, že to nebol ako keby reprezentant kamennej inštitúcie v tom pravom slova zmysle. A že to bol niekto, kto bol naozaj nepopísaný v tej chvíli a tým pádom ona mi vlastne dala dielo do zbierky aj za dobrú cenu, takže to bol taký veľmi úspešný nákup, ktorý vtedy komisia chválila, akvizičná. A tam si vtedy aj videl, že tie diela ešte... Že Zora Rusinová vtedy povedala, že toto sa jej nepodarilo získať do Národnej galérie napríklad, lebo jednoducho tá komunikácia možno tam viazla z nejakých iných dôvodov. A vtedy už vlastne padli otázky toho, že keď by mala nejakú monografiu alebo niečo, takže tak mi to pripadalo zaujímavé. Ja som videl vtedy tie diela na kope, v jej takom sklade. Pochopil som, že ich tam viac, mohol som si vybrať. Tak zvlášť ešte od umelca konfrontácií, ktorý má v podstate možno 80% tvorby doma, to je dnes takmer zázrak. A keď potom o 10 rokov neskôr ona vlastne prišla za mnou, alebo neviem, o 9, možno že o 10 rokov neskôr, Tak sme sa vlastne dohodli na tom, že napíšem knihu, lenže problém bol v tom, že nemá ona to nejak spracované
a je to žena vyťažená. To znamená, že ona nestihla pripraviť tú celú databázu. Ja som už písal, v podstate úvod. A nakoniec sa z úvodu stala taká kontextuálna štúdia, ktoré sa môžeme dnes baviť, že či toto je cesta k monografii, viem, že... Čiže ten pôvodný účel naraz ako bol, to tvoje písanie bolo procesuálne, v čase písania si naraz si povedal, aha, ja môžem naraz postupovať takým ako keby krúživým pohybom. No ja som išiel ďalej. Piotrovského horizontála. No išiel som ďalej v tom texte, až vlastne sa text už vydal za celú knihu, zrazu mal 100 strán. A už bolo vlastne by škoda čakať na to, kým spracujem ten príbeh, ktorý sa stále nerodil, pretože ona to stále nesprístupňovala. A tak sme sa dohodli, že a mi sa veľmi páčila tá idea tej malej knihy, ktorú si zoberieš do sebou do lietadla. Tak sme založili edíciu a vlastne tam to je. A teraz samozrejme, že z môjho hľadiska mi to príde ako najideálnejší model pre monografiu, čo samozrejme asi sa na tom s malokým zhodnem, kde je ten presah k šírke scény a presah nejakému umenovednému problému, ktorý si tam, ako pre mňa bola tá postinformálna figurácia kľúčom v tomto prípade. Ale moja otázka smerujúca k monografiám a tam, kde sme si vlastne položili, že či dnes postaviť až taký pomník autorovi, ako povedzme Ivan Jančar postavil Mlynárčíkovi, alebo postaviť až tak malý pomník, ako ja som postavil Habernové. To môžu byť možno, že dve krajnosti. Dve preto krajnosti. Aj medzi nami s Ivanom Jančom existuje o tom taká, ako keby taký nepísaný spor o tomto spôsobe úvah, ktorý odráža určitým spôsobom odlišnosť metódy, ako principiálnu odlišnosť metódy. Ale pre mňa tá otázka z tohoto najzaujímavejšia je tá, že dnes zažívame éru úspechu slovenských výtvarníkov v zahraničí a uvedomujeme si, že v prípade, že Koller bude mať veľkú výstavu vo Varšave a následne v Mlmoku vo Viedni, takže tá naša spisba týkajúca sa Kollera a týkajúca sa toho celého okruhu umelcov, s ktorými on spolupracoval, alebo ktorými sa pohyboval naraz v tom priestore umeleckom, že vlastne je spracovaná táto oblasť nedostatočne. A že my vlastne do zahraničia nemáme to čím podložiť, že oni vlastne, keď idú robiť zahraniční kurátori Kollerovú výstavu, tak s výnimkou veľkej monografie, ktorá ale mapuje Kollera len vlastne v 60. rokoch, či 70. Tak vlastne je to na ich voľnej interpretácii, čomu samozrejme ja by som nejak nebránil, keby sme my nevedeli, že jednoducho ten západný kanon dejepisu umenia je v určitom smysle koloniálny a on vyžaduje, aby sa dokladali existujúce informácie, existujúce úvahy a nevyžaduje tých trolov, ktorí by im rozbíjali ten kámo. Čiže skôr vyžaduje ako dokumentátorov, než niekoho, kto je... No ideálne je, to si vlastne odpovedal, že budeme dokumentaristi, ale aj tí trolovia, že ideálne je, že vlastne budeme heuristicky zbierať tie primárne materiály, lebo sme tu pritom, my ich vieme asi najlepšie odčítať. Keď my... Či to už vyznie pejoratívne, ale nie, sme lokálni kunsthistorici. Každý je v nejakej lokalite. No. A teraz ty vieš, ja, keď som asi pred rokom potrebovala kvôli dizertačnej práci sedieť v archíve Jula Kollera, tak naozaj som mnohé veci sa mi úplne rozjasnilo. Proste som naraz si uvedomila, keďže som tiež síce v inom vekovom rozmedzi zažila 70. a 80. roky, tak viem si myslím odčítať určité súvislosti o mnoho zmysluplnejšie ako trebárs Katrin Rolmerk. I keď ona zase si myslím vo svojom nemeckom prostredí určite by vedela odčítať zase iné súvislosti. A tým, že my urobíme vlastne, my vydáme teraz v rámci či monografie alebo nejakých štúdií znalosť, vyšleme z primárnych materiálov proste toho zdroja a plus s našou interpretáciou, to je to ideálne. No to je to ideálne, ale to nenastalo. A to nie... to my vôbec nemáme. Teraz sme vlastne my celý čas, túžime potom, my na Slovensku celý čas umelci a kunzistovici túžime potom, aby slovenskí umelci dosiahli úspech v zahraničí. To som spomínal v tom rozhovore s Ivanom Jančom, to je najvyššia mantra. No a tak konzistujete tiež, by si rada otvárala výstavu v moment. Ja mám niekedy rada, keby aj tomu úspechu nedošlo, lebo tým pádom v podstate my sa ich môžeme viac dotkývať. Musím predstaviť, Gromanovi, Ondrákovi už ani sa aj bojím osloviť.
Myslím, že som aj tak napísala, keď som potrebovala písať na ňom, pretože ahoj, ahoj Roman, ja ako lokálna kunsthistorička ťa chcem osloviť, ale milý odpoveď. A tak aspoň čo odpovedal, to je dôležité. Takže, ale prajme, medzinárodný úspech je nezmierne dôležitý, takisto ako náš, no, môžeš pokračovať. No, ale to je práve to, že ten medzinárodný úspech, tým pádom, keď on konečne nastane, a teraz tak akože môžeme očakávať, že nastane v prípade kolera, tak ešte možno, že tam treba oddeliť, že v súvislosti so súčasnými umelcami žijúcimi je to predsa trochu iné. Ale v súvislosti s týmito avantgardistami, neoavantgardistami povedzme, je to, by som povedal, my vieme, že to je jedno z tých najhodnotnejších dedičstiev kultúrnych, ktoré vôbec my máme. A tým pádom ich správna, alebo vecná, alebo relevantná interpretácia je tiež dôležitá pre našu identifikáciu, lebo to je veľmi ľahké vziať niečo od niekiaľ, presadiť to do iného prostredia a narábať s tým, ako keby už s nejakou inou rastlinou implantovať to niekde. To znamená, že na tomto sa najviac prejaví tá naša nepripravenosť, že my vlastne to, keďže asi to zaslúžime, aby nám to niekto zobral a implantoval to do nejakého iného prostredia, lebo sami sme sa o to nevedeli nijak postarať. Keď si povedala, že Habernová na okraji, no tak čo, keď sme robili výstavu Bartoša, Adamčiaka a ďalších umelcov, Ivana Štepána, to boli všetko umelci v princípe, určite sme sa na okraji. A to boli 90. roky, ja si myslím, že to boli... No to už bolo 2001, 2, 3, 3 bol Štepán, jednoducho vtedy to ešte len čakalo na tom, to bol čas, kedy sa poprední zbieratelia vyjadrovali, že Slovensko vojne končí Galandovca. Si rôzne nedočkaví, na všetko treba čas, ale máš pravdu, proste tie už treba skoler už nepočká, on už je tu. No ja si myslím, že ani Filko nepočká. Už v podstate už je to tu a my naraz ako keby sme boli nepripravení, alebo my vlastne nevieme, a teraz hovorím to krásnom množnom číslu. A akože teraz naozaj by bolo výborné, keby sme naraz my mohli trochu diktovať, aj keď naozaj nemáme teraz naozaj silná západoevropská alebo americká inštitúcia, ona si diktuje podmienky, ona má svoje mená, ona proste si bude stanoviť svoj tým kurátorov najlepšie vlastných, ale je naraz byť konkurenčne, aspoň s knižnou ponukou. Aspoň s tými prameňmi, veď tam nejde o to, že to musí byť, že ten nový kurátor musí prevziať názor niekoho, kto o tom písal z domáceho prostredia a podobne, ale jednoducho byť si vedomý toho, že okej, o tomto autorovi existujú takéto a takéto názory, ktoré otvárajú takéto a takéto línie uvažovania, veď stále ty môžeš uvažovať určite v niekoľkých metodológiách aj okolo. Máš vo všetkom pravdu, samozrejme si typicky to som nedočkavosťou a naozaj určité veci aj si už môžeš tak odškrtnúť, že spravil som si, ale treba sa znova vrátiť možno do tých 90. rokov, ale my sa znova vrátime k našej téme, ale k tvojej veci, že ono na všetko ty potrebuješ určitý čas. Tu naozaj bol pokrivený systém umeleckého sveta, to či chceme alebo nechceme. A teraz tie 90. roky naozaj bol v určitom takom prirovnávaní sa, približovania sa a vlastne ako keby ste boli také na tom iluzionistické, že naozaj sme si mysleli, že my sa staneme, síce periférne, ale staneme sa tou prevádzkou západného sveta. Čiže aj naozaj naraz sme preberali aj čo ja viem, aj pojmový aparát, aj vôbec sme, ako všetko to tak začalo ubrať, prečisťovať naše dejiny mňa týmto spôsobom. A oni boli veľmi potrebné. Do roku 89 naraz ako keby bolo tu určité zvláštne vákuum, alebo zvláštne, proste ten systém fungoval nejak. A teraz potrebovalo to preberovanie, ktoré ale bolo takým svojím spôsobom takéto mechanické. Zozbieral sa materiál, teraz sa do nejakých, to sú najmä tie výstavy Slovenskej národnej galérie, ktoré naozaj v danom čase ale boli nesmierne progresívne a pozitívne. Aj v tých kritických debatách. Aj v tých chybách, ktoré... Aj v tých chybách. Proste sa to urobilo, sa to naraz dalo do určitých škatuliek. No ale naraz nastali tie nulté roky, kde už v podstate, už ja si myslím, že nastal už koniec tej takej tej transformácie postkomunistickej a my sme sa už teraz sme v štádiu, keď sme naozaj legitímna spoločnosť, ktorá sa naraz uvedomila, že hovorím o svete umenia, že asi ešte nie sme, ale nikdy možno nebudeme ani to v periférii o tej západnej prevádzky, my jednoducho na to nemáme ani silné inštitúcie, ani ten ekonomický background. Možno, že už intelektuálne a sme dorastli. Asi sme, lebo naozaj už vieme paralelne čítať aj tú určitú literatúru, ktorá sa aj v tých 90. rokoch, ja som bola
toho svedkom a účastník. Mala som možno výhodu ako tí moji starší kolegovia, som končila v prvej polovici 90. rokov a moju neznalosť som mohla ospravedlniť, že práve som skončila školu. Ale my sme rovnako naraz, mám pocit, čítali tie isté knižky. Ja no som, veď tie knihy sa dali čítať až tedy, keď vyšli. Presne tak. To znamená, že to je, ja si myslím, že do roku 89, no. OK. Takže všetko ľudia má svoj s veľkým čas, intelektuálnym zázemím a možno, že s viacgeneračnou rodinou intelektuálov určite sa k tomu sa vedeli dostať proste. Ale určite v našom, v podstate naozaj, samozrejme aj v našom kunsthistorickom svete sú títo ľudia, určite to bolo treba z Jambako, Žvároš a ďalší a ďalší. Ale mám pocit, že na mňa, keď prišli, pamätám si ešte v 91. a myslím, že Martin Knus zoznámil so Ševčíkovcami a ja som mala pocit, že na mňa hovoria esperantom. A to ešte esperanto by mal byť jazyk, ktorý proste ja vždy rozumiem. Terminologické slovo, ten slovník som vôbec neovládala, nejakú sociálnu vybletnutosť a ja som naozaj vtedy brala v škole, Bohumil Bachratín ma učilo, no, ja neviem, Pinkasovi a generácii Českého národného divadla asi tak, takže to, naozaj to dobiehanie bolo veľké, takže ten čas, ale naozaj možno teraz sa tvárime, že toho času máme veľa, ale my ho nemáme. To by sme mohli tak... No, prináša on zase teraz iné úlohy pred nás, kladie ten čas. To je to, že on dnes zase nám povie, že sme, že tá previerka nastáva, ako ste pripravení na to, že my sa začneme zaujímať o Kolera, o Bartoša, o Filka, o ano. Sikoru a o ďalších umelcov. Pravda, celé 90. roky sme kričali, všímajte si nás, Západ, všímajte. A naraz to naraz prichádza. Naraz to o 25 rokov prichádza to a vlastne my sme stále na to nepripravení, pretože čomu sme sa venovali tých 25 rokov? Dobre, tak prvú dekádu sme sa venovali tomu, že sme sa prispôsobovali tomu západnému kanonu, ktorý už sám vtedy seba kritizoval za toto prispôsobovanie sa. Ale my sme sa k tomu dostali k tých knižkách akože až v druhom a treťom rade, najprv sme museli tú základ spisbu prečítať, aby sme potom vlastne tú kritickú... Vlastne neošali. Možno, že Jan Bako už čítal vlastne, paralel. My sme vlastne išli tým podivuhodným príbehom Benjamina Buttona, ktorý sa narodil ako starý. Že my sme sa vlastne narodili do tej revolúcie už ako starý. Mysleli sme si, že my máme tu za sebou celú tú anabázu, celú tú tradíciu a teraz sme sa postupne približovali vlastne k tomu, že k tomu nejakému mladšiemu veku a teraz sme dospeli k tomu, že sme sa narodili, konečne ako keby k tomu narodeniu, pre ten západný svet zrazu Koller má význam a my na to sme samozrejme nepripravili, ako je pripravený novorodenec. No nie je nijak pripravený novorodenec. Novorodenca sa musíš, o ňom sa musíš kompletne vlastne starať. Ten rozhovor musí byť veselý, že bude hrozne skeptický, musíme to... Nie, to práve, že ja otvárame teraz, už zase teraz nás to vlastne láka ísť dvomi téma. My sme, osvetlím to nášmu diváku, veľmi s bratov máme, my sa často rozprávame, to je vidno. A my často skáčeme z témy na tému. A preto sme si povedali teda, že musíme sa udržať v tých témach, ktoré si stanovujeme. A teraz už vidím dve cesty, ktorými sa môžeme vydať. Cez toho Bachartého sa nám ponúka skrátka k netbalke, čo sme chceli urobiť. Cez 90. roky sa nám ponúka skrátka, alebo teda veľká, široká cesta k tomu, čo sa rozprávame o tom, akým spôsobom tá umenoveda je nedostatočná z toho obdobia. Aj to vlastne sprevádzalo náš projekt 90. roky, Paradox 90., kde za reakciami tých strojcov 90. rokov vidno, ako keby v určitom zmysle strach z toho, akým spôsobom my tie ich dejiny, obdobia, v ktorom oni dominovali, uchopíme. Pretože existujúca referencia je kniha ženy inštitúcie Petry Hanákovej, ktorá je nesmierne ostrá, nesmierne... odhalujúca v niečom, ale v takom tom zmysle až ako striptízovo odhalujúca. Je kontroverzne prijímaná, dokonca niektorí hovoria, že by vôbec nemala mať právo byť používaná ako vedecký materiál, čo pripomínam, že Tomáš Strauss citoval články z novín. Čo my si nemyslíme my dvaja. A tým pádom vlastne, keďže ďalšie stopy o 90. rokoch nie sú, okrem tých, ktoré vyšli v tom čase, tak vlastne mám taký pocit, že generácia strojcov 90. rokov
má dojem, že my všetci na to nazeráme rovnako ako Petra Hanáková, že my všetci a priori máme v sebe ten kritický imperatív, že aha, veď oni tomu vlastne nerozumeli, veď oni vlastne to nemali načítané, lebo tie knihy tu neboli, oni to nemohli. Ako dobehneš behom 5 rokov diskurs 20 rokov? Nesmierne komplikované a my sme ešte pri nich blízko. Si uvedom, aby sme sa už o tom bavili, že naraz oni ako keby, tam sa nastalo, prišiel 89. a naraz začalo sa dopovedávať to, čo sa v 60. ešte nedopovedalo. A naraz tam je, tu sme spomínali, konflikt Strauss, Matušti, Ľuba Belohradská, no už mŕtvý Tatar, a tak, Tatarka, a tak ďalej. Naraz tí 90. roky, tá generácia tých ľudí, tých nedopovedaných naraz, a si prišli povedať, a teraz to príde, teraz príde ten náš čas a my to doriešime nejak. Prichádza mladá generácia 80. rokov a naraz mladá generácia. A teraz do toho v podstate aj, a to nehovorím len o výtvarnom svete, artefaktov, ale aj o nás, proste tí ľudia, ktorí píšu, ktorí tvoria ten narratív dejín. Čiže to tam všetko sa naraz celé sa to tam naakumulovalo. Ja mám jeden taký krásny vizuálny zážitok, a myslím, že to bolo prvé stretnutie s tebou, ale tak k téme. Som ťa prvýkrát videla, som videla, že si to ty, sme sedeli s nejakou skupinou ľudí na nádvorí Slovenskej národnej galérie, ktorý prebiehala výstava 20. storočie. Ty si tam viedol, tedy myslím, že čerstvý absolvent a zároveň šéf-redaktor, ako sa ty volali? Dartu. Viedol si nejakých českých hostí a veľmi tak vehementne, ale tak naozaj ako keby s veľkou vážnosťou si ich vlastne viedol do tej SNG, že ideš, uvádzaš ich na výstavu, ktorá má nesmierne veľa chybných miest. A tak, ako si bol, ako veľmi v tom si... Mám pocit, že si vedel viac ako teraz. Všetko to ináč. To absolútne bez pochyby. Tak, ja som tak sedela, ja som na ten pracovník Slovenskej národnej galérie účastná takým malou mierou na tej výstave, ktorú som bola na ňu hrdá, lebo na, ako každý ten, kto robí, je insider v galérii, vie, že každá výstava je malé víťazstvo. Ale to je symptomatické. Že naraz ty si to už videl z iného úhla pohľadu, jednoducho už si to chcel robiť inač. A to je to, i keď to bolo v roku 2000, myslím. 2000 asi no, to sú 90. ktoré v podstate uzavreli. To je taký uzáver, áno, to je také ako uzatvorenie 90. rokov určite. Čiže toho bolo naraz hrozne veľa. S niekým sme, asi to bolo tiež s Arlom Hrabošickým, sme diskutovali o tom, že tá súčasná kritika nemá takýchto... ako keby dravých bojovníkov trošku. Nových Žižkov. Áno, tých Žižkov, presne tak. Lebo ja by som mnohé svoje postuláty možno prehodnotil z minulosti. Tie konfrontácie sú v tom úžasné, že ty musíš reagovať na nejaký útok a zaraz si musíš proste naformulovať veci a tým pádom aj to nejak vyčistiť. To robí. To je pre Ale ja som zaujímavé. Tej napísal recenziu na túto výstavu. A Zora Rusinová ako generálna kurátorka reagovala potom naspäť na všetky tie výpady v Darte. A to myslím, že z mojej strany bola korektná recenzia. Do umelce som napísal. Samozrejme, že tá výstava bola to dážniková výstava. Jednoducho, ty daj na urob neviem koľko metrov štvorcových, prerozprávaj umenie 20. storočia. Je to nesmierne komplikovaný projekt, ale ktorý bol veľmi dôležitý. Veľmi dôležitý. Určite bol dôležitý v tom, že existuje k nemu veľká kniha, ktorá sa dá rozdeliť na súbor dobrých téz a pravdivých a súbor obrovských omylov, aj metodický. Len u nás opätovne sa vraciame k tej otázke kánonu, že je táto kniha vnímaná ako učebnica a pre tú úžasnú mentálnu pohodlnosť, ktorú u nás a dokonca aj v podstate humanitné vedy prezentujú, tak vlastne je stále braná ako, že takto to teda je. A potom ty zistíš vlastne, že s tým musíš kompletne polemizovať, musíš mať absolútne kritický pohľad na tieto pramene. Mladá kultúra, teraz to bylo malý počet. Á, mladá kultúra. To sú prvé spísané dejiny, to boli tie dejiny, to sú, my nemáme nejaké akademické dejiny, to sú prvé. To bolo 20. storočie. Tak navyše to 20. storočie, tak ako kedy máš spísať dejiny, ja neviem, než po skončení storočia. Teraz neviem, či Poliaci už nemajú tretie. Alebo koľké, neviem, ako sú na to Maďari. Jednoducho ber to tak. Proste je tu ten kanon, ktorý samozrejme my už sme mohli, aj trebárs ja, ktorá som bola toho účastná, už vlastne som mohla nejakým spôsobom do toho intervenovať a prerozprávať určité kapitoly iným spôsobom. I keď je pravda, že
každý, kto teraz sa pripravuje na nejakú skúšku, alebo proste chce vstúpiť nejaký, alebo som začínajúci zberateľ, alebo zaujem sa o tento svet, tak berem túto knihu. Tak berem túto knihu. Tak a tak ona je... ako hodnotovo si myslím, ale že... Ale zase netreba ju preceňovať, mnohí len listujú, tak si napozerajú obrázky. Málo kto číta. To by som povedal, že to teraz si zaznela z tvojej strany veľmi optimistická poznámka, pretože toto sú naozaj na Slovensku knihy, ktoré lepšie nečítať, lepšie si len pozerať, mm-hmm. lebo v istom zmysle možno povedať, že tá hodnotová orientácia a vkusová orientácia pri vzniku týchto veľkých monografií je na oveľa vyššej úrovni, mm-hmm. než tá textovanie, ja nehovorím o všetkých, mm-hmm. samozrejme, to tam sú niektoré absolútne vynikajúce texty, to sa zabí, to neznelo teraz, už naozaj nemáme 20 rokov, by sme takto tu na plážovo kritizovali. Môžeme ich aj, keby sme teraz boli tu dlhšie, ich môžeme určite Abelovského text je pramenný, Iva Mojžišová určite. Ľuba Bielohradská, Erna Masarovičová, však od toho sme sa, naše rôzne debaty sa odrážali aj práve od Ľuby Bielohradskej. Jej Erna Masarovičová, myslím, vydaná v roku 2012, pre mňa naraz otvorila jeden veľký priestor, a nie len ženskej sochárky, ale naraz toho celého kontextu sochárstva 50. 60. rokov. Ja si myslím o tejto knihe, že tým, že nie je veľmi možnosť o čom až tak veľa písať o Erne Masarovičovej, mm-hmm. navzdory tomu, že to bola zaujímavá autorka, ja som aj videl jej ateliér, aj tú monografiu som čítal, tak tým, že v istom zmysle, neviem čím to je, či to je variabilnosťou tej tvorby, alebo jej množstvom, alebo čím, jednoducho nie je až tak veľmi veľa oporných bodov, o čom sa dá veľmi dlhý, siahodlý traktát napísať. Erna Masarovičová nie je Jankovič, jednoducho je to trochu niečo iné. A to umožnilo práve tejto Ľube Bielohradskej urobiť takú akože kontextuálnejšiu štúdiu. Píše o tom, ako boli mnohí oficiálni autori fascinovaní tou novou materiálovosťou. Je to bližšie. Ja musím povedať, že zo slovenských kunsthistorikov mne je myslenie Bielohradskej veľmi ako blízke. A veľmi ho obdivujem a to, čo si ty začala s ňou rozhovor takým milým komplimentom, ten absolútne zdieľam a ja som si hovoril, či ja budem schopný dať taký kompliment niekomu, aj tebe hoci, v tejto našej diskusii a hoci hovorím kvôli tomu, že si nie sme takí nestory. A že ešte si na to asi snáď počkáme. A tak vždy je vás ešte taká úcta práve k tým starším kolegom, ktorí si zaslúžia, lebo my síce môžeme byť trocha aj kritickí k nášmu stavu, ale ja si myslím, že to je, ako to hovorí, to je proste byť kunsthistorikom, to je povolanie, ktoré vás, jednoducho vy ho nemôžete robiť bezvášne. Mm. Lebo ono není vyvážené ničím iným. Čiže presne, či budeme hovoriť o Ľube, ale aj neviem, aj o Ive Mojžišovej, aj o Jane Geržovej, a o všetkých týchto to je ako naozaj ich život sa na nás prežíva v kontakte s tým umením, je naozaj veľmi tesný. To sú už... Niektoré tie diskusie, ktoré tu vedieme a ešte sa asi aj budú viesť, sú veľmi o názoroch a veľmi o možno radikálnych postojoch v niečom, ktoré zarezonujú dobre v našom prostredí a aj myslím, že zdvihnú niektorých zo stoličky. Aj z takého také pohodlné kruhy narušia mnohým. Na druhej strane tento rozhovor s Ľubou Bielohradskou práve je príkladom pramenného rozhovoru, kde človek, ktorý sa orientuje, tak sa dozvie niečo, čo mu dojdú mu súvislosti skrátka. Lebo oni sa niekedy vytrácajú z tých písaných textov, tak som mala pocit, že práve to treba nejakým spôsobom vytiahnuť. To je tiež naša zase úloha, možno že mladší kolegov. Ale keď sa teraz vrátim k tomu nášmu stavu, tak my sme niekedy samozrejme aj sebabičujúci, aj kriticky k sebe vlastne v rámci našich rôznych vzťahov kolegiálnych. Ale na druhej strane sme naozaj ako keby v tom sveta umenia, ktoré sa nám tak nejak rozšírili, o ten súkromný sektor, o to všetko, čo sa teraz deje, tak my sme vlastne, ako mám niekedy pocit, že najviac bytí. Vieš, smerom zvonku možno, a teraz by sme sa mohli dostať tej nedvalke. Áno, no týmto, my sme tá frontálna, úžasným preklenutím, že v podstate... My sme tá frontálna línia, že nás ako keby na jednej strane aj umelci si teraz sa otvárajú, že mnohí si už vlastne korporatívne otvárajú svoje výstavy sami, alebo vlastne nepotrebujú otváračov. Výstav, čo sme teda, čo by som to mohla, aj to sme.
Potom... No veď povedzme kľudne aj ten privátny nacionalizmus je tohoto v istom zmysle príkladom, že umelci si vystačia sami bez kurátora. V istom zmysle dajú dielo, ktoré spôsobí škandál, ale je v skutočnosti relatívne periférne to dielo, podľa môjho názoru. Ja súhlasím, Daniel Grund to na diskusii povedal veľmi otvorene a veľmi ho obdivujem za tento počin, ktorý im povedal, že to bolo vykalkulované dielo, skrátka, na efekt, až také cynické, s tým ja absolútne súhlasím. Myslím si, že samotný Dalibor Bača má lepšie diela, ale príkladom toho je preto, pretože jednoducho kurátor tam nebol potrebný, to znamená, nebol tam prítomný ten mediátor v pozitívnom slova zmysle a tým pádom aj ten ako keby arbiter v určitom ohľade. Ten kurátor niečom je advokát, niečom je on ten, ktorý vlastne prináša, ten kritik môže už potom mať voľné ruky, ale ten kurátor slúži ako ten prvý, miesto prvého nárazu. Čiže arbitra nepotrebujú. A oni vlastne majú pocit, že arbitra nepotrebujú a tým pádom je to celé ale také bezzubé. Ako keby aj obidve strany tej našej scény, že na jednej strane vlastne tieto aktivity tohto typu nás nepotrebujú, ako by sme ich nazvali. Tohto typu. A na druhej strane na nás... Politické, tematické. Áno, proste jednoducho nás, proste sa nás, teraz hovorila sa množom čísla, sa nás zbavili. A na druhej strane zase ten, ideme zase k nedbalke, tiež nás nepotrebuje. Svojím spôsobom. Tam je ešte ten prepoj, vlastne to prepojenie, ktoré u tej Belohradskej najviac bolo vidno, teda v tom rozhovore, že akú dôležitú pozíciu mal ten kritik, ktorý dnes ten shift urobil vlastne to, že tá sila z rúk kritika odišla do rúk kurátora. Čo je otázka, či to ešte dnes platí, alebo čo teda vlastne dnes platí, keďže vidíš, táto výstava ide vlastne bez kurátora. A na druhej strane môžeme naozaj teda prejsť na nedbalke, že ma to zaujíma, že vlastne aj v rozhovore... To bude naše zaklinadlo, my k nej nikdy nedojdeme, ale celý rozhovor bude, ako keby budeme k nedbalke. Áno, ale budeme, možná príde i kouzran. Nie, teraz tie naozaj prídeme, že ja som to spomínal aj v rozhovore s Rabušickým aj s Ivanom Jančarom, čiže som si tak kladol tú otázku, keď sme dali nedbalku ako tému do tohoto nášho, do nenapísaného papiera k nášmu rozhovoru, tak som si hovoril, že v čom to teda je, že nás to stále tak irituje, že by nám to vlastne mohlo byť jedno, že súkromný zberateľ nech si robí, čo chce. Ty aj potom asi povieš to o tej expozícii. A ja som si uvedomil ešte inú vec, že vlastne môžu si myslieť vlastníci galérie, nedbalka, že sme nejakí zaujatí, alebo že sa tam pod rúškom kritiky iné... chceme dostať. Áno, že som, áno, toto som bez srdca. Alebo niekedy ako oslo tam, slovo kritika, nie? To je že máme takéto ambície, ale vtip je v tom, že tí ľudia v pozadí nedbalky, je to teda svoj malé conclusion, k ktorému som dospel v latentných úvahách o tomto, že tí ľudia v pozadí nedbalky v istom zmysle reprezentujú taký ten americký sen na Slovensku, ten slovenský sen. Hej, že z toho, že sa to dá aj nejakým slušným spôsobom, že to je, že jednoducho, keď máš geniálny nápad, tak nemusíš byť mafián a môžeš to presadiť logickým spôsobom. Sú také príklady, ja považujem Facebook, považujem za taký príklad, tento asset určite. Je veľmi zaujímavé, že slovenská firma a slovenský program je ten, ktorý je najpoužívanejší na svete, to neviem, či ešte niečo také máme. Aj vôbec nedbalka je súčasť tohto krásneho snaža. A ona je súčasťou tohto, že vlastne, to znamená, že každý by vlastne chcel byť ako títo ľudia v určitom zmysle a že ako je možné, že 25 rokov po, ktorých prebehlo či neprebehlo, sa vlastne títo ľudia spoločia s tými najväčšími konformistami, ktorí tu sú, ktorí za každého režimu boli ochotní povedať čokoľvek, čo chcel ten zadávateľ počuť. Lebo v tomto celom je. Ivan Jančar povedal, že oni ich oslovujú preto týchto Podušela, Petranského a tak ďalej. Dokonca Belohradská spomína v tom rozhovore z Kraka a hádku s ním na Piešťanskom parku. Tak to je, ten tam ešte nebol, si čakáme, že kedy sa tam objaví, lebo ten tam naozaj chýba. Takže oni vlastne ich oslovujú. Preto povedal Ivan Jančar, oni sú tí, ktorí sa týmto autorom, Žilinčanová, Jakabčís, Medvecká a podobne venovali. Čo od nich očakávajú? A čo od nich očakávajú, že ako update svojich nejakých myšlenok? No otázka, ja si myslím, že oni v skutočnosti neočakávajú ten update,
že tam je práve to, že ty síce môžeš investovať možno 100 miliónov korún do zbierky. Mm. Neviem, či nepreháňam, toto nie je moja silná stránka. Nie sme na čísla. Nie sme my na čísla. Ty môžeš investovať majetok, o ktorom nám sa na 99% v živote taký majetok ani neuvidíme, nie že by sme ho dosiahli, nemyslím si, že by sme k tomuto smerovali, týmto tempom teda. Tak, navzdory tomuto úžasnému bohatstvu, ktoré sa dá takto získať a ktoré sa samozrejme násobne zhodnotí časom, tie kritériá a možno aj taká tá ješitnosť alebo niečo, vlastne tých ľudí privedie k tomu, že títo bývalí prorežimoví teoretici, respektíve kunzistorici, sú tí hlavní. Zoberme alebo povedz svoj koment k tomu, potom sa dostaneme treba z tej Medveckej, teraz je vystavená. Viem sa pripojiť možno skôr otázkami, že prečo si to tak myslia, ale ideme ešte na začiatok, prečo sa my k ním stále vraciame. Oni naozaj majú stálu expozíciu umenia, slovenského umenia 20. storočia, čo v dnešnom nedostatku, teda dajme možno celoslovenskom, ale aj zvlášť bratislavskom, je naozaj dôležitý bod, ktorý treba pripomenúť. Je, myslím, že v Galérii mesta Bratislavy je v Moravskej galérii. Slovenská národná galéria žiaľ teda z daných dôvodov nemá, čiže ide školský zájazd, ideme na nedeľnú prechádzku, ideme si pozrieť umenie 20. storočia, ideme tam naraz do Slovenska Guggenheimu, pekne si to prejdeme, kde oni naozaj vysielajú signál, že toto sú v skratkovitej podobe, lebo to aj priznávajú, sú naše dejiny. Je tam niekoľko úžasných kúskov, na ktoré sa rada chodím pozerať. Ale naraz tak, ako sú vyskladané, tak mám pocit, že je to veľmi odvážne vyskladané. A na druhej strane, aj rozumiem, keby som tak narýchlo chcela robiť zbierku, lebo v ponuke máme vždy nejaké obmedzené množstvo, ono sa to možno za tie 2-3 alebo roky, neviem koľko to zbierali, sa ani nedajú vyskladať tie dejiny umenia z toho, čo je v ponuke. No za ten krátky čas je toto zázrak, ako sa až šikovne dali vyskladať. Ale tam by som potom možno nebola tak veľkohuba. Vieš, že naraz ako nepodať to takto, iným spôsobom, no, že len určite. Treba by som sa venovala, a prečo nie, tak Galandovcom, tak by som, keďže začínam, keď slovenské zberateľstvo začína a končí Galand, alebo končí Galandovcami, tak by mohli robiť okruh tém a ľudí okolo tejto témy. A pripájať možno súčasné práce, ktoré rezonujú s týmito... Prečo, že na jednej strane, no, je to tam fakt, je veľa možností. Je to, vláka nás ten úspešný príbeh a veľmi pozitívny, v našom kontexte, ale naraz zase to pozitívne, ako keby sa strácalo, ako keby sa báli otvorenosti, ako keby sa báli toho sveta umenia. Ja keby som šla teraz do sveta počítačov, tak pristupujem veľmi tiež za... No spoláhnem sa na informácie, ktoré potom dostanem. Učím sa, vzdelávam, komunikujem a samozrejme, že sa aj mýlim, mám pocit, že sa jednoducho zlákli, uzatvorili sa a naraz také robia, niekedy mám pocit, že a just. A ja teraz čakám toho vlastne, stráka. Oni vlastne vystavujú niečo, čo je hodné najmodernejšieho stroja, najmodernejšieho počítača, ale v podstate tú správu nechávajú robiť nejakým PMDčkom. Akože toto je presne to PMDčko je z tej doby vlastne. A myslím, že my sme ako tá kunzistorická obec je k ním veľmi stále slušná, pretože naozaj veríme ten krát pozitívny príbeh a zase hovorím, že sa teším z určitých vecí, ktoré sú tam. Ale a zároveň sme sa tešili, keď naraz otvorili Rusňákovú výstavu, čo bol, my obidvoja máme radi tie krajnosti a tie divnosti, ktoré sú na kraji. Môj obľúbený Štefan Prukner ešte možno čaká na svoj výstav. Ale ten Rusňák bol práve presne tým momentom, ktorý bol najlepším možným vykročením. Tam bol ten prázdny priestor, lebo fakt, on je asi autor, ktorý možno, že raz bude nejaká mini prehliadka aj v Slovenskej národnej galérii, alebo bude v rámci nejakej... No, bude stačiť, keď bude zaradený do nejakého preview. Presne tak, ale nie je to do toho priestoru, na nás, ktorý by mala teda sledovať Slovenská národná galéria ako tá prvá inštitúcia. Áno. Čiže otvorili ten program, bol veľmi zaujímavý. Ja si myslím, že a my sme sa tešili aj na toho Jakabčica a na Žilinčanov, lebo je to jedna veľká téma. Či toho imaginatívneho realizmu, či vôbec ako otázka moc a umelec, politika umelec, dobový kontext. Naraz ako v podstate naozaj tie dejiny toho reálneho socializmu sú naše.
A naozaj nás nám otvárajú úžasné témy. Áno, a rovnako sú nespracované. Oni síce sú aj, síce oni zase sú súkromná galéria, ich zástoj samozrejme nemôže byť tak obrovský, ako treba z Mestskej galérie a Národná galéria. Oni to zase nemajú v náplni práce, o to máš väčšiu šancu na malom priestore si zvoliť nejakú obmedzenú tému, nemať to Jakabčica Žilinčanová, čo bola výstava, o ktorej ja som aj napísal článok do pravdy, tak bola vlastne o tom, že ona si kládla vyššiu ambíciu, než bola schopná docieliť na tomto práve malom priestore. Že ono je strašne vidno, že jednoducho niekto zozbiera to, čo je k dispozícii. Pretože keď chcem robiť výstavu Jakabčica Žilinčanovej, tak môžem dať niekoľko diel, ktoré má niekto doma, lebo tam boli 2-3 dobré obrazy. Navíc ten taký biely obraz, neviem ako sa volá, ja som vtedy žiadal, aby ho dali k tomu článku v pravde, ale či sa to potom utuším. Tú tlačovú verziu som nemal v rukách. Tak si môžem predsa na tú výstavu diela požičať zo všetkých slovenských galérií, ktoré povinne Jakabčica počas normalizácie nakupovali. A určite nakúpili aj kvalitné práce. Jakabčici kvalitne zastúpení v Slovenskej národnej galérii. No. Onako naozaj... Mne vždy ma zaujímal ten Gustav Husák, ktorého on namaloval ešte mi ako... tie nohy končili niekde v prípade akože v kolenách, na kolenách. Tak som... samozrejme, že to je ideologicky... nečistý obraz svojím spôsobom, ale má svoju kultúru, má aj svoju určitú takú kritickosť. A otvára nám aj určité témy. On mal potom raz v rádiu, a to som myslím, že tiež raz reagovala v rádiu, teda v 90. rokoch sa vyjadil, že jedno, či maluje holubicu, kosák alebo husáka. Čiže on mal ináč aj takýto zaujímavý, ako myslím si, že obranný, ale aj útočný postoj, on bol taký človek tiež vášnivý. A Sikora o ňom vždy hovoril, že to nie je spravodlivé ho dať do pozície nejakého normalizátora, že on si tiež svoje odžil. Pozri, aká zaujímavá téma. Vieš, je to naraz, to je viac vrstvová. Preto to aj na tomto mieste teraz distribuujeme túto tému, adresujúci ju v istom zmysle aj tejto nedbalke, ktorá si myslím, že v našom prostredí jednoducho nemá šancu na kritické hlasy. Oceňujeme výber tém, ale nevieme, či to nie je náhodou. Výber tém je naozaj výborný, pretože vyberá provokatívne témy. V niečom mi to napríklad pripomína, budúci týždeň sa otvorí v galérii Roman Fečík výstava Karla Barona. Dobre. A v niečom toto sú podobné tituly, ktoré sú veľmi ťažké vlastne. To sú vlastne najťažšie tituly. Robiť Medvecku, Jakabčica, Žilinčanovú, Barona a týchto autorov, o ktorých my tušíme tú kvalitu. Ešte z Bobota. Je tam, tušíme tú Viera Bombová. Tušíme tú kvalitu niekde, ale vlastne tým, že ona nie je zatiaľ pomenovaná a že my sme tiež nemali každý z nás čas sa tomu osobne venovať, tak sme si ani sami pre seba nemali šancu pomenovať tú kvalitu alebo nájsť a vytiahnuť ten segment, kde, lebo nikde nie je napísané, že ten umelec môže mať kvalitné obdobie 5 rokov a potom nech si robiť, čo chce. No pre naše dejiny aj tých 5 rokov má svoj zmysel a má svoju hodnotu. A toto je práve to, že o to ťažšie to spracovanie vlastne, keď teraz si niekto zoberie titul, ktorý je takto prekliatý, ako je Jakabčica Žilinčanová, tak o to viac to musí byť v súčasnosti otvorený, extrémne erudovaný človek, čo títo jednoducho sú není. Aby opodstatnil to všetko. Aby zvýznamnil to hodnotné a opomenul to nehodnotné. Sú ľudia, len treba ich osloviť. Jednoducho zadáš, teraz máš zadáš úlohy a sú ľudia. Sú ľudia, ktorí sú otvorení, vedia si doma štúdia. To už sa mi úplný návod, im samozrejme týmto nedáme. Takisto to, ako ty spomínaš vlastne Máriu Medvecku, naozaj tiež je to jedna obrovská téma, ktorá teraz myslím, že ešte práve beží výstava. A takisto ma na ňu upozornila Ľuba Belohradská, lebo ja som tak ešte nenápadne a skôr skromne koketovala, že Mária Medvecká, že my ju máme zafixovanú ako naozaj umelkyňu, ktorá je spojená so sociálnou. Odovzdávanie kontingentu dobrovoľne. Pritom ja tie obrazy sú úžasné. Mám v podstate tak freudovský rada, lebo na škole sme mali také tie nastinky, také tie, čo sa aj rolovali, ako mám tie plagáty. A naozaj tam bola tá Mudrochová partizánka, boli tam Mičurinky, to babkové divadlo, čiak to... Tá Mária Medvecká, jednoducho, ja ju mám vizuálne, je moja, je to moja autorka. A čiže toto, potom študujete tie umenia a naraz zistujete, že umenie prechádza v iných trajektóriách.
ale naraz si to treba uvedomiť, a teraz keď vlastne načítame si knižky, že naozaj ona bola, myslím, prvá národná umelkyňa, ona bola naozaj taký ten maliarka gigant, ktorej slúžil aj jej manžel, jej rodina a všetko v podstate fungovala. Potom si pozrieš túto výstavu. A potom si, a máš pocit, že ty si ani nie že v obývačkových obrazoch, ale si ako to mali ľudia v tých predsieniach, keď vstúpeš tak vedľa tej závesnej steny, zrkadlo. Áno, to je takej tej skrine, čo tam. V tej skrine tak bol vždy nejaký tam obrazok. Jednoducho, áno, toto ma absolútne šokovalo, aj, som si že to vyzerá, aké boli chlebovky tejto ženy, ktoré ten koník na nejakej lúčke. Je to aj ona, ale to nie je ona, to je jednoducho. Dobre, dievčatko z Vášca je zaujímavé v niečom, že, ale možno tiež to je také. Ale ona by sa naozaj dala vystaviť práve v tej urputnosti, mal by, že ja možno, že Vavril Hrabošický by tu sedel, tak by tvrdil, že nie je dobrá majorka. Nie, to určite, on by určite povedal. Ja si myslím, že ona práve tým sa stala treba si uvedomiť, že fakt bola žena. Zase tých žien bolo. Aj Viera Krajcová má jeden taký ten socrealistický obraz, ale zlý, ako zle namalovaný. A Mária Medvecká naozaj bola je výborná, okrem toho, že teda absolvovala tento oddelenie kreslenia a malovania v 40. rokoch, ona šla do Viedne, do Prahy, ona má naozaj teda ako hutné vzdelanie. A teda odišla potom tam na tú Oravu s manželom a ja si myslím, že je výborná majerka, ktorá ale samozrejme už spadala aj do rôznych manierov zase, ale práve v tom je úžasná, že vystaví jej tie nespočetné množstvo tých detských portrétov, ten genofond tej Oravy, áno, tam by to chcelo je byť úžasné. Ten výbor. To celé, áno, ale vlastne teraz sa stane to, že takáto výstava príde a ukáže tie periférne predsieňové obrazy a tým pádom o autorke, ktorej všeobecne automaticky je zlá mienka a prečo že byla, že to je socialisticko-realistická autorka, odložme ju, tak keď si prídeš pozrieť túto výstavu, dáš tomu šancu a povieš si, no dobre, čo keď na nej niečo je, tak ideš na výstavu a vidíš treťotriedne obrazy tej autorky, v podstate, ak si povieš, tak to je úplná katastrofa, to ešte je horšie, než keby bola len socialistická autorka, alebo ešte to ako keby aj nezaujímavá maliarka, lebo kto už maloval v roku 63-64 nejakého koníka na lúke proste, no to je moc. Už aj na otrlého diváka. Ale my to si myslím. Takže my máme problém, nie len problém Janko Alexia, ale máme problém Mária Medvecká. Máme sami problém. Ale o to je to zaujímavé, aspoň neumierame a môžeme sa tomu venovať. Len žiaľ Bohu, už nie na priestore, ktorý bol poskytnutý je to veľká škoda, lebo keď niečo je intelektuálnou výzvou, tak v tomto prípade je to naozaj náš postoj k tomu obdobiu predchádzajúcemu umeniu v predchádzajúcom režime, zvlášť tomu, čo je nespracované. Tak. Lebo to nespracované vždy bude v istom zmysle atraktívne, lebo čo keď tam je niekde tá hodnota, čo keď tam niekde drieme čo keď tam je nový kolér, čo keď tam je, aby sme to aj takto ambiciózne poňali. Ináč si uvedom, čo všetko v nás, čo vlastne čaká tú slovenskú kulturistickú obec, takže máme kolér, Filko, Medvedka, máme toho pred sebou nesmierne veľa, vieš, to je Jakab, Čic, Žilinčanová, Julian Filo Julian Filo napríklad, tak tiež. A tak, no, už aj veľa hovoríme, nie? Nemáme to spracované. Ako to uzavrieme, tento náš vstup. Myslíš, že už uzavrieme? Ja neviem, koľko hovoríme. Koľko hovoríme? Z režie nám ukazujú, že ešte môžeme pokračovať. Môžeme toho, tak otvoríme nejakú ďalšiu. No počkaj, nie vlastne, toto sa nám ešte zviaže, tak aby sme boli v téme. Nie. Že či nie je podobný problém vlastne aj s tou Mlynáčikovou výstavou, ako je problém s týmito Jakabčicmi. Ideme na minové pole, hej? Podľa mňa už tam sme, už nám nie je záchrany. Už tieto rozhovory budú mať zaujímavý dopad na naše kariéry. Ale ty sa drž pevne na škole. Ja som mala tu šťastie alebo nešťastie, že Alexa Mlynáčika nepoznám osobne. Takže. Nepoznáš ho osobne? No, ináč vidíš svoje umelci, ktorých nepoznám ja ešte osobne. To je zaujímavé. No je, ja neviem. Ho začni ty. Tá monografia je naozaj, to je tá opulentná monografia, ktorá trošku by som to zdvihla zo sedadla naozaj všetkých. Nikto to nenapísal. To, čo odznieva tak kuloárne, taká kritickosť voči tej výstave a voči knihe. Nič menej pozitívom je to, že výstava ukázala práce, ktoré nikto vtedy nevidel vystavené. Kniha, ktorú som si prečítal,
sa vyhýba síce akejkoľvek kritickosti, čo patrne autorovi, teda umelcovi vyhovuje a vyhovovalo, ale na druhej strane podáva informácie, ktoré neodzneli nikde zatiaľ ešte. Mm. Je tam určité percento informácií. Vnímajú ako primárny zdroj, jeden z ďalších. Je to ako ďalší primárny zdroj. Ja keď som si prečítal Mlynarčíkovú autobiografiu, tie zápisky z cesty, tak som si hovoril, že OK, a teraz by mal nastúpiť investigatívny konzistor, ktorý... On je taký nový Janko Alexi, lebo ten tiež písal. Teraz by mal nastúpiť investigatívny konzistor a mal by sa doopytovať tie veci, ktoré tam Mlynarčík nedal, či zámerne, alebo z nepozornosti. A možno ani nie doopytovať. Ja by som povedal, že by som sa... Ano, ty by si sa čo doopytoval? Mne tam boli tam veci, ktoré mi prišli ako také záhadné, že ako jeho rodina napríklad reagovala na to, že on zrazu nebol, lebo bol v tom väzení, zrazu sa vrátil. On to tak ako jednoducho prešiel všetko, aby tam boli ľudia má okolo. Má to spojitosť, teraz mňa to tiež zaujíma. Toto ale by ma zaujímalo. Či to má spojitosť, či sa to nejak, toto jeho zvláštne správanie, alebo tieto nejasnosti, či, ale to je, ináč to je vždy otázka možno pri písaní, alebo keď sa dostávame do sveta umelca, alebo my konzistoricity, my sa vždy musíme dostať nejak, musíme, vstúpime do neho, sme tam teda najprv cudzinci, potom hostia, musíme niekedy aj... Potom aj vyhnanci. A teraz, že či to je, je to fajn vedieť, ale či to dôležité, je to čo najviac, keď vieš, je to výborné. Znamená spoločenské súvislosti v prípade Mlynarčíka sú veľmi dôležité. Tam je ale naozaj veľa neznámy a politické, sú citlivé. Áno, presne tak. Tie spoločenské a politické veci, keďže Alex Mlynarčík má tvorbu postavenú na tom sociálnom kontakte, sú jednoducho dôležité. To, a toto samozrejme ale niečo z toho... Ale jeho sa pýtali, len on neodpovedá. Niečo z toho môže byť. Kam sa na ňo pustiť? Dobre, už možno ten čas je aj pase, kedy sa dalo takto pýtať, ale... Či on, mňa veľmi zaujíma, a to je ešte tiež okrem, to je, i keď 60. roky ako keby už boli ohmatané z každej strany, my aj radi ohmatávame, lebo už máme pocit, že tam bolo to ohnisko všetkého, tam ešte mám pocit, že je nesmierne veľa vecí, ktoré by možno, že tam by bolo treba začať, lebo istú dobu som teda spolupracovala, pracovali sme na výstave a katalógii s Vladom Popovičom a naozaj veľmi často sme sa venovali Alexovi Mlynarčíkovi, lebo Vlado je tým, ktorý vie veci pomenovať a myslím, že nemá nejaké také zábrany veci niektoré hovoriť či nehovoriť, tak? A on naozaj prisúdil tomu Alexovi jednu takú, dosť takú iniciačnú rolu. Aj keď Vlado Popovič robil potom iné, ale iniciačnú pre tú celú generáciu. Pre tú celú komunitu, určite tým, to on bez pochyby mal. A teraz ja to neviem, či to poviem presne, ako on. Aj, a to sú také krásne súvislosti, ktoré ale neumenšujú Mlynarčíka. Že nevedel malovať, preto hľadal, ale však to úplne prirodzený, v niečom mám nejakú nedostatočnosť, on samozrejme alfa, ego a všetko do toho, teraz hľadá oblasť, kde bude výnimočný a číslo jedna. Lebo tam sú ešte také mňa veľmi zaujímavé a vôbec nás, a možno, že aj nás dvoch máme radi tie veci, keď vznikajú to ohnisko, alebo buď ten záver, to už umrtvovanie a smrť je tiež zaujímavá v rámci niečoho, ale vlastne to vznikanie, keď ešte je to také ako ťarbavé a také... Ten práve tá autobiografia Mlynarčíka toto ukázala, to som aj spomínal už niekde, že to je taký pre mňa najcennejší, jeden z najcennejších momentov, ktorý ukázal to, že očividne to bolo tak, ale vieš, my vnímame z toho odstupu, to je také záhadné, ale možno v skutočnosti to je oveľa jednoduchšie. Jednoducho, oni sa ocitli na začiatku 60. rokov obklopení tým novým, aj už určitým prienikom nejakých informácií, ktoré tu boli, a boli to umelci nového typu. Aj Koller, aj Mlynarčík, aj Filko, aj Popovič a ďalší, mnohí ďalší, Štepa, boli umelci už nového typu. A umelci nového typu si vlastne ako keby kládli si už iné otázky. Mlynarčík to pekne naozaj napísal, že ako mu nestačila tá klasická malba. Nezávisle na tom, či ju vedel alebo nevedel. Proste mu nestačilo. To isté nakoniec píše vo svojich poznámkach aj Koller. Píše to, že on vedel, že nevedel malovať, ale že sa potreboval sa s tým nejako vysvetliť. Že on vlastne sa mu to priečila, sa mu tá dobrá malba. Zygmunt Holke to nazval strategický diletantizmus. Ja som pracoval v zmysle strategického diletantizmu. Môžeme to takto pomenovať. To je veľmi, veľmi pekný pojem. Že, a títo strategickí diletanti boli už umelci nového typu, ktorým zrazu ten Mlynarčík vlastne dal tie odpovede. Áno.
On jednoducho išiel do Paríža, zrazu naši kunzistorici vycestovali do Benátok, tam vyhral Rauschenberg, Mlynáček sa vrátil s tisíckou, on podľa mňa všetko vyhádzal z toho kufra, čo si tam nieslo, vrátil sa s jednými ponožkami a 25 knihami v tom kufri. A časopismi to kolovali. A to kolovalo. Mm-hmm. A zrazu tá informácia sem prenikla a tá informácia bola práve pre týchto nových umelcov, pre týchto strategických diletantov našli, že to nemusí byť o tom, že ja musím vypíplať nejakú podmalku. Oni našli seba naraz. Oni nás uvedeli, že a to je veľmi dôležité. Tak, a je toto je iniciačná, toto je tá ignition, mm-hmm. tento zapálenie, mm-hmm. je to, čo Mlynáček je nespochybniteľná jeho úloha, rovnako ako je nespochybniteľná úloha Sikoru počas revolúcie, že on sa to postavil, zaburácal a strhol ten dav. V istom zmysle. Tam je úžasné to, čo ešte povedal Popovič, že oni vtedy pošli do toho Paríža, a teraz neviem, či 64 alebo kedy. 64 v apríli išiel Mlynáček do Paríža, ale, keď sa stretol náhodne s Restart. Ale on naraz išiel, že, a naraz oni ešte chodili, že Mone Mane, a on išiel už k súčasníkom. Áno. A teraz bolo, že som to prehnal, že išli, ja neviem, možno k niekomu bližšie. No Mone Mane je dobré. Opačnom poradí, ale bude to určite dobré. Ale naraz tam, to je zaujímavé. To jednoducho však vyrastal na v tom istom prostredí, vieš, a naraz cítil, on bol, no, je to človek činu. A toto je, a potom samozrejme boli dôležité možno tie, ten prechod, tie základné veci, tých 60-tých rokov, tie základné akcie a potom možno, neviem, je toho veľa, ale možno, že sa už netreba pýtať, neviem. Ja by som sa ešte pýtal napriek tomu, dobre, je pravda, že to, čo si povedala, že táto Jančarová kniha je x tým v poradí so zbieraním prameňov, to znamená, že je akoby popisom, prepisom znova toho istého príbehu, možno s doplnením niekoľkých nových informácií, ktoré tam neboli. Prednes sme to inde. Neviem, či si čítala ten text Zuzany Bartošovej pre zborník 50 rokov GMB, kde ona hovorí o začiatkoch tohoto, neviem, ako sa to volá, že prenos nového realizmu na Slovensko. Ona a vlastne chcela Mlynáčikovi artikulovať tú rolu a uvedomila si pri tom, a to je taká ako brilantne krutá v istom zmysle kritika na Margo Zory Rusinovej a jej textu v 60-tých rokoch, ktorý som kvôli tomu to potom otvoril. Táto konfrontácia a naozaj ten Mlynáček bol posledný v poradí. Aha. To bol najväčší vtip toho textu, je v tom, že Zora Rusinová napísala v roku 90, neviem koľko, 4-5 tento text o hovoríš o 60-tých rokoch, 95, ako to nazvať, ako tá kapitola sa volá, už si nepamätám. Ale tento spor, ako Zuzana, ako to je jej téma. A vlastne ten Mlynáček, ktorý to celé začal, zrazu bol na poslednom mieste menovaný, že a tomu to vlastne odozval, neviem, nového realizmu, po pár to sa venoval u nás aj Alex Mlynáček. Pritom nám to poradie bolo trochu akoby opačné, že ten Mlynáček sem reálne fyzicky tie veci priniesol, že to bolo nespochybniteľné, že on... Ja som stavil celý večer s Alexom Mlynáčikom, som mu kladol stále dokladu istú otázku, čo bolo v tom kufri. Až to by bolo dobrý názov výstavy 60. roky, čo bolo v tom kufri. Kufri. No, potom ako povedal, že tam boli nejaké katalógy, no ale nejak to podľa mňa si to... Ono, myslím, že oni šípia takú záudnosť. Ale to nie je len problém, bolo by fajn, keby tu možno sedela, ale však teraz sám, minule sme sa bavili... Kolega Královič sa je môže spýtať. Neviem, či ten rozhovor... Dúfame, že ten rozhovor prebehne. Ale to by bolo veľmi dobre. Ale teraz chystaná výstava Pop v Tate. To je ten istý problém. Teraz nie je tam Mlynáčik. A oni prišli to naozaj vyberať nezávislé kurátorky. Dobre, je to naozaj, je to hodnoverná, verifikovaná informácia, nie. Že tam bude Jankovič a Želipská na tej výstave? Predpokladajme. Lebo naozaj, toto je pravda, že to je... Teraz jedna pani povedala, sme tej situácii. Trochu to môže byť riskantné, ale dobre, položme si hypotézu, že na výstavu... Keď tam pôjdeme v lete, tak sa to preoveríme. Je zo Slovenska nominovaný Jozef Jankovič a Jana Želipská, ktorý Jozef Jankovič nejakým segmentom tvorby koketuje, rezonuje s pop artom. Želipská istotne je dobrý príklad. Na druhej strane pravda je, že Želipská vykazuje určitú vnútornú spojitosť s Mlynáčikom. Z hľadiska tvorby a potom je to opäť podľa mňa dokladom toho, že ako keby to východoeurópske alebo stredoeurópske umenie má dokladať tézy, ktoré západná kunzistória dávno povedala. Je to blockbusterová výstava, takže je to v podstate ten, my síce tu rozoberáme rôzne teórie a horizontálne dejiny umenia, nové metodológie, však vieme, ale keď sa robia tieto výstavy, tak je to vždy vlastne vertikálne postavený problém a dokladám. Čiže my sme sa minule o tom bavili a ešte keď by sme teraz si tak vizuálne predstavíš, aký je anglický pop art, tak je tam vlastne, ja neviem, Hockney a Peter Blake a je naozaj taký, je to taký
opar, ktorý možno je blízky Jankovičovi v určitom... Áno, ale tak aj Jankovič je viatej Želibskej v určitom zmysle. Ja si myslím, že preto tam... Čiže, lebo to nie je len nejaká independent group, a to, ale je to v podstate... Čiže ak je to postavené tak, že koho ovplyvnil... Takže sa im tam vlastne ľudia, možno, koho za, práve... za Alpskej oblasti ovplyvnil britský pop art, tak potom je to tento dopad. Takže keby sme u nás uvažovali o tom, tak naozaj to, čo sme sa rozprávali, že tá fúzia pop artu so socialistickým určitým tvaroslovím v prípade, povedzme, Juliana Filu je v istom zmysle ďaleko vzrušujúci umenovedný problém, než... No, Julian, to by bolo zaujímavé, že Julian Phil of Tate. To môže byť našim cieľom. Týmto to uzavrieme. Nikto nevie, čo sa môže stať ešte. Presne, čo? Ale však to je, keď by... To je tá večná téma, že... Alebo není to večná téma, že kedy sa pustíme do toho... A to je iná téma, už to oficiálne umenie, že keby... že či ho neotvoríme, nerozoberieme, ale asi by sme to už mali uzavrieť nejak tak pekne. Asi... už nemlácem. Koho hovoríme? Režia, mlčaný. Nie, že oni sú na strach. Režia iba ukazuje, že môžeme ešte pokračovať. My sme ako stroje, že nás môžeš... Podľa môjho výpočtu sme spracovali 3 z 5 tém, ktoré sme ešte, chceli. Ktoré nám zostáva. Môžeš sa tu pozrieť a môžeš sa rozhodnúť, že či sa ti ešte do toho chce pustiť, lebo môžeme si to nechať aj na budúce, aby sme našich divákov neunavili príliš. A mňa absencia premenov smerov k medzinárodnému čítaniu, čo by sme, neviem. Možno, že sme sa toho ale dotkli v skutočnosti. Povedali sme, že sme nepripravení na to, aby sme, povedzme, toho kolera vyslali do sveta s tým batôžkom plným nejakého domáceho supportu, domácej podpory umenovednej. Že ho posielame v podstate do sveta ako nepopísanú knihu, ktorá umožňuje množstvo čítaní. Tak či tak by umožňovala samozrejme množstvo čítaní. To je veľká výhoda umenia. Ale na druhej strane ten aparát, ktorým nakoniec každé dielo na výstave opatríme, je dnes, všetci sa na tom zhodnú, čím ďalej, tým dôležitejší, tak vlastne my ako keby toho kolera vysielame bez tohoto aparátu. Zase ale treba aj pripomenúť, aby to nevyznalo, že sa kolerovi, ako keby nikto nevinoval, ale úžasnú prácu vykonával Avril Hrabošický Petra. Ale veď áno, to je ako je to jeden, to sú každý z nich svojím spôsobom vedel ako ohmate toho kolera. Tak priebeže to navyše, ešte to prebieha. A ešte to prebieha a ja si myslím, aj či Petrine texty, aj v tom veľkom knihe katalógu, aj Avrelov sú svojím spôsobom nedostižné, lebo aj keď si potom čítam tie zahraničné, tak oni nedosahujú až takú práve tú vôňu, ja to poviem takým metaforickým spôsobom. Ja tam pri tej Petre, pri tom Avrelovi toho kolera cítim. Možno tým, že to už potom robí ten problém do cudzieho jazyka, že naraz je tam už takéto už to väčšie zovšeobecnenie a proste posúvanie niekam, tak je to veľmi pre mňa viac komplikované. I keď možno nájdu sa potom autori, ktorí... Ale máš pravdu, že tam treba ešte... Oni obidvaja určite na tom ďalej pracujú, ale zase tiež to nemôže byť postavené na dvoch ľuďoch. Asi. Petra si v tomto smere ten problém definovala šťastnejšie, lebo si ho obmedzila na jednu konkrétnu kapitolu. Teraz neviem, či to boli vzťahy medzi... Ona to tak ako keby rozsype do toho, čo sa dialo, ale práve v tom je v kole. Ale je to v tom je kole. Kole a v tom je tá práca ale ohraničiteľná. Tiež to, keď sa vlastne kole spracúva ako keby monograficky, ako keby subjekt monografie, tak tam ten problém je širší, pretože... Vieš, Avril má taký naozaj... Taký je to neukončiteľné svojím spôsobom. Ťažkú rolu, lebo naraz, že by som povedala, že on tak ako keby modernisticky analýzuje to jeho dielo. Poviem, až tak, ako teraz povedal modernisticky, nie v nejakom negatívnom slova zmysle, ale on naozaj naraz robí takú tú analýzu. Teraz, že kedy a teraz čo, z čoho vyplýva, kam to prijavuje. Je to naozaj až také niekedy... ťažké čítanie, nie v zmysle toho sústredenia sa, ale na druhej strane to treba urobiť. Tak neviem, ako ďalej. Ja som si v prípade Ďurčeka, tej knižky, čo o Ďurčekovi vyšla, uvedomil a som to napísal do recenzie, že ako keby mi tam chýbala predstava v tých textoch, ktoré tam odznievajú, ako keby chýbala predstava o tom, že ako ten celok zastrešiť. Že vlastne ten text je syntetický, všetky tieto texty v podstate sú akoby syntetické, že vznikajú pridávaním ďalších častí
Ale vlastne by to už, ako, ja by som si rád prečítal tú analýzu, ty ktorá by išla o tom, že už mám predstavu, ako ten celok vyzerá. Ty chceš ten narratív, ten veľký, toto sú naše dejiny a tak to celé bolo. To je hrozné, to je ťažké. No ale to ste si zavreli, on by tu vyrozprával. Áno, že my sa k tomu ešte dúfam vrátime. Je to na vás. Ja by som chcela, aby sme tento... Tam som práve, vtedy sme asi spolu telefonovali, som hovorila, že to je ako keby mužské písanie ženské, že ono síce, neviem, pozerajme sa aj na písanie denu mňa rodovo, že možno, že mám kolegyne, ktoré naraz mali tieto ambície, že napísať tie veľké dejiny, ale na vás som teda cítila, že jednoducho to tak je, má, tak ako keby to je tá túžba. Ja mám pocit, že vždy tak chcem sa niekde tak vobchať, že to malú žbe a tak. A že aj tam pociťujem určite nedostatočnosť, ale vy ste, no tá debata bola práve v tom zaujímavá, že to, ako ty spala pri tom Ďurčíkovi, to zastrešenie, to naraz povedať, tak no, toto tak sme to my. Sa... Toto sa tu dialo od roku 62, 3 až po neviem kedy, hej. Takže to tak je... Tak to zastrešenie možno môže mm-hmm. prísť z toho, že si uvasníme, ako vyzerá slovenská neoavantgarda ako taká, že tam je tých možností prístupu je... Možno, že nie sa to nedá, však už o tom je tiež, že možno sa to dneska nedá ani nejakým spôsobom tak, ako možno zastrešiť, ale teraz ma napadá, že vlastne však kde inak to veľké písanie a teraz pomenúvávanie, však to je Matúštik Štráhus, ten ich vlastne tiež nedopovedaný spor, slovenský variant moderný a na to hneď síce tedy chudáci, tak to sami z toho si tak písali. No, tak, ani to vlastne nemohlo asi komunikovať veľmi tie knihy. Stretu došlo až vlastne v 90-tych, kde sa možno Štráhus ešte z Nemecka tak čudoval. Keď stihol zareagovať na Matúštikovú spisbu bojovnú, ale ako tam tá potreba bola. Teraz rozmýšľam, že kto vlastne neviem, z tých kolegyň mali takú... Neviem, že či je ten veľký narratív je v tomto, ale áno, dotýkaš sa určite toho, čo napríklad ja vždy hovorím Ľube Belohradskej, aby napísala tie pamäti. Jednoducho, že nám chýba, dokonca by som povedal aj Alene Vebanovej, to už som viackrát hovoril, že by mali oni vlastne pod akoby svoju verziu tých dejín. Mm. OK, možno, že máš napokon pravdu v tom, že nám ide o určitom zmysle nejaký súhrnejší narratív, ale možno, že sa nejedná, že kladiem si otázku, či nechcem ten veľký príbeh, to by bolo dosť ako zvláštne v tomto dátume, ale skôr mi ide o to, namiesto toho veľkého príbehu, mať nejaké oporné body, ktoré sú ale už relevantné aj v tom dnes otvorenejšom diskurze. Viditeľné, dokazateľné, ako sú tu, rozumiem. Mm. Aj nakoniec, ktoré by boli schopné čeliť tej novej situácii. Mm. Začali sme novou, možno tým by sme mohli skončiť, že by boli schopné čeliť novej situácii, ktorú pre nás to otvorené prostredie umelecké celosvetové v podstate predstavuje. Lebo dobre, teraz bude Želipská, bude v Londýne, Koller bude vo Viedni, Bartusová už bola vo Varšave, bude niekde v Nemecku, ale Bartoš možno v Paríži. Bartoš v secesióne. Čiže očividne tá situácia, ktorá povedzme pre poľské umenie nastala už pred 20 rokmi, alebo 15 rokmi, tak u nás sa začína diať teraz. A je na nás, že aké oporné body v tejto novej situácii si my tu nájdeme, pretože, a to možno povedať naozaj do vlastných radov kriticky, mnohé z toho, čo tu vyšlo, jednoducho poskytuje oporné body iba tomu lokálnemu videniu. Čiže toto je vlastne verejná výzva smerom ku konzistorickej obci. Verejná retro výzva. Aby sme naraz neboli len tí černosi v sukničkách, ktorí sa budú pozerať, ale naraz, aby sme boli aj nalodení na loď. Aby sme si videli ten lístok. Aby sme tam patríme. Aby sme boli... Hoci v tretej triede. Aby sme boli v tom diskurze, v tom nenávidenom, povieme, diskurze. Ale aby sme tam jednoducho fungovali, takže šup do práce. A týmto manifestačnou, presne tak, manifestačnou výzvou sa lúčime s našimi divákmi. A v podstate, naozaj, poďme pracovať. No, ja idem polovať a ty... Ja idem prednášať. Ty choď pracovať. Ja idem prednášať. Vieš, no, už sa tu nezdržiavajme. Dobre, ďakujem ti, že si prišla. A dúfajme, že tento cyklus bude úspešne ďalej napredovať. Stop.